Ako je možné, že Naď sa môže verejne vyhrážať jeho politickým oponentom a nikoho to netrápi? Pôvodne som o Naďovi už nechcel hovoriť, lebo aj negatívna reklama je reklama, ale po stovkách správ od vás už nemôžem mlčať. Pýtate sa ma, naozaj sa tu niekto môže otvorene vyhrážať väzením len preto, že máte iný názor? No bohužiaľ áno. A tento človek ešte nedávno sedel vo vláde. Takisto bol aj Cintula. Dostrelil človeka len preto, lebo mal iný názor, lebo nezabúdajme, aj Fico je stále len človek. A potom Cintula na súde hlásal, nech žije demokracia. Ozývajú sa mi aj právnici, pripomenuli mi jeden judikát, podľa ktorého vyhrážanie sa stíhaním môže byť trestné. Za to čeli obvineniam aj Čurilovci. Teraz sa ale vás pritám, priatelia. Aj keď ja osobne nesúhlasím s vyjadreniami Bombica či Magáta, ale predsa ich názory by nemali byť dôvodom na to, aby boli zavretí. Nežijeme predsa v 30. rokoch. Ako je možné, že za propagáciu kníh sedí Magát, ale niekto ako Naď, ktorý verejne hlása, že pozatvára každého, kto má iný názor, si môže pokojne rozprávať, čo chce. Priatelia, ja to nechcem konšpirovať. Ale nesmeruje to k tomu, že Naď chce uvolať nejaký celospoločenský konflikt, nejaký Majdan? Hlavné ale je, aby sme nedovolili, aby o tom, kto skončí vo väzbe, rozhodovala politická nenávisť. Pretože týmto smerovaním sa to môže týkať zajtra každého z nás. Ak so mnou v tomto súhlasíte, zdieľať toto video. Prajem pekný deň.